Keď sa povie uhlová brúska, určite si predstavíš niečo takéto. Ale uhlová brúska dokáže oveľa viac. Dnes ti ukážem, ako s ňou môžeš opracovať drevo. Na drevo existuje pre uhlovú brúsku rôzne príslušenstvo a každé má svoje špecifické využitie. Rezný multikotúč má vysoký rezný výkon a dlhú životnosť. Je vhodný na drevo, sadrokartonové materiály a plasty. Ak chceš rýchlo odstrániť veľké množstvo dreva, potom je rašplový kotúč presne to, čo potrebuješ. Na brúsenie môžeme použiť brúsny tanier na suchý zips. Vďaka 10 rôznym brúsnym listom sa dá použiť rôznym spôsobom. Rezný kotúč na drevo je vhodný na vyrezávanie a odkorňovanie, napríklad stromovej kôry. Napadlo by ťa, že sa to všetko dá urobiť pomocou uhlovej brúsky? Čo z toho vyskúšaš ako ďalšie? Na tom vôbec nezáleží, pretože máš na to.